ľudia, dneska vás vítame u nového videa z hry Brawl Stars a ideme pušovať teda môj kamarát, čiže brat, a.k.a. brat. Ideme pušovať, ja idem Piper, on ide pušovať Rika. Dobre, tak daj ready. This ain't my first rodeo. A nemôžem dať cancel? Ne, daj ready. Dobre. Cancel ti ešte nejde. Dobre, ideme na to. Dobre, máme tu nejakých... A Piper, neviem, či je táto dobrá mapa, tak... Ako mne príde, že je na Piper. Let's see what's buzzing. Oh, too bad. Daj. Oh, sweetie. Máme ju. Vyrovnal sa ju a nejaký Niko, no tak to nechcem. To potom asi. I'm sugar and spice. Knockouty. 3, 2, 1. Bloky, nechte nedám. Tak. Dobre. Vzhľadom tomu, že my sme obe dvaja, Give me some sugar. tak nemáme moc času na bravko, ale snažíme sa to nejak pušovať. Môj brat, a.k.a. kamoš, je futbalista, ja som... A hrávame za tým. Ja hrávam na Malacky a on Eška som. a to je Malacky. Jesse. Škapi, že nehnám škapičky, ale tak... GG's. Ale toto není naša podstatná téma, to je... Your manners. Koťa? Uj. Tesne. Stick a fork in me. I'm done. Nevadí. Ale... Nej som moc dobrý sniper, ale tak... To nevíme asi nejak úplne rozohrať. Zapli sme to teraz, takže... Zajtra môžete opäť nové videá. Dávať nejakých brawlerov na nejaké dobré týmy. A budeme hrať. Takže máte sa na čo tešiť. Čaute. Goodness gracious. Teraz ako? Dobre, to tu zvládam. Ale tento sár to tu hrá, lebo Jo! to je! Paráda. Nemôžeme moc hovoriť, lebo musíme sa sústrediť. Veľa a málo hrám. Lebo ja som... Fork in me. I'm done. Áno.
predstaviť, že to je posledná hra, musíš to vyhrať. No ako musím, ale nevyhrám. Uvidíš. Dal si nejaké damage? Ako no trošku, ako za chvíľu mám ultimu, ale... Nevadí. GG, mohol som to kolačiť. Give me some sugar. By som to dal asi, keby... Do not run away. Ale tá Jessie nebola taká otravná. Dobre. Píšte potom v komentároch, koho mám pušovať. Dobre? Ďakujeme. A neviem. Dajme asi zatiaľ. Dobre. A zatiaľ si zahrám len tak za strika, ale potom píšte do komentárov na ďalšie video. Díky. Ideme na to. Teraz daj na akom som. Na koľko máš? Na 20, ja som teraz. Ja som Tak, to je najzalec. No, nepočujem ho, len tak si chcem Star zahrať. powerku, ja som zabudol, ja som myslel, že som na tablete. Tam je ten funk. Tak je dobrý. Frank je teraz opäť. Musíme si priznať, hoši, Frank je teraz opäť. No, teším sa na budúcu sezónu, to bude dobré. Lebo budeme mať boxy, teda na to sa najviac teším. Ale to je najlepšie, viete čo? Lebo ja teraz roller, tak ja na to si dobre, že na čo si ho kúpovať, lebo keď teda príde, tak ja mám, pozrite sa, ja mám presne 1390 na Sproutovi, ale píšte kľudne do komentárov, kto je lepší. Za jedna dajte, že Sprout a za B dajte, že Berry. Tak. Kámo, daj si nejakého iného brawlera, klika, priznajme si, nejde ti to moc. Ne, nejde. Ne, Can't believe I have to do this. Je moc. You are stuck with me. Poka si dom. Daj si poka, ale... Still friends. Ale ne, vieš čo, plán si... Áno, Ember si daj. And the freezing continues. No a my sme vám chceli ešte povedať, že sme... Myslím, že musíme trénovať. Ice Queen! Sliding into the sea! Nevenujeme tomu veľa. Áno, tak preto sme takí trochu nováci. Trošku. Ale akože to sa dá, ne? 7 hodín do rok. Ako... Za jeden deň 2 legendárky. To je strašný lak. Ale to ani neviem, jak je možné. Let's go, ten Frank tam Máš maj hypercharge. Áno. Si dal tú gadgetu, čo robí jeho gadgetu? On ich priťahuje, ako ich človek dorazil. Ja si toho oného, ja to z toho. Stormy. Ne, nevyšlo mi. Skúste ešte ho Stormy. Ale kámo, máme to. Oh wait, I'm so cold. Ne, ešte dve hry. Vtedy je ranga. Cold. Cold. Na bubini teraz šetrím hoši. A idem si skúsiť zahrať za tohoto brawlera. Dynamajka, lebo si ho nechám. A ja asi... Koho pošlem? Určite ne.
Ináč toho krova by som, ale akože Ako teraz toho korova by si mohol. nechám si ho. Áno, myslíš? Let's settle this beef. Mám na ňo takýto skin, alebo buď Let's settle takýto. this beef. Tento. Čet, dáme si asi toho Captain Crowa. Čo ty na to? Áno. No. Don't mess with my crew. Máme na 17, tak na 20 by to asi vyšlo. Neviem, koľko dní bude zmena v akšove, v trofie. Tak, to si. Don't mess with my crew. Let's do this. Boli tam nejakí dobrí tipci, lebo som sa akorát... Gold. Boli tam Ani náhodou. I'm walking here. Ale na taký trošku otravný brawler. You looking at me? Ale to mňa si teraz nechám. To má. Keď to obydvajú. Kamo, ty to dáš podľa mňa. Hey, watch out. Kamo, nevadí, nemal si míňať tú gadžetu. Si urobil už fakt akože zbytočne. Oh no, Kože, ja you som si did. dal gadžetu? Áno, ty už máš iba jednu. Nechcel. For real? Ale normálne, mega. You looking at me? Hey, you clipped me. Bum. I smell a rat. Idem asi dať Rika na I do not come in peace. Don't start this out of the bag. Oh, did I smell tuna? Majú dobré kombo. Catastrophic. Možno. To nedá. To je ako hovno. Lebo tá Shelly má tu zlú gadget. Nemá tu čo strieľať do diaľky, ale tu... Jaj. Čo ťa posúva. Na niekoho Gonna start running out of lives. Zažeňte ho do rohu. No, chlapci. Musíme teraz, akože, hodne hrať safe, hodne, kámo, nepušuj. Ja viem, že máš kytar, že som dobrý, ale... Pomôžete mi dobre. Bombe. Čo je to šilno? To čo? And I love it. Thrilled to be here. Really. Kámo, dneska som pošol Baza na 24, ale prepadol. Don't start believing. Prepušoval, no. Ale môj kamoš pušoval Edgara a dal ho na 25. Mark my claws. You'll remember this moment. Prepadnú ten na niečo. Aj viac.
Ani Utinu som nemusel používať. Skočím po nej. Have waited all my 9 lives for this. Finally some rest. Neva. To máš tu gadgetu? No. On to mal vypočítané. All my 9 lives for this Nechýba 10 moment. trafí. Sorry, got caught up in the moment. Kyto ja. No, tak ti pomôžem. Let's go. A dávaj play Geny, lebo má quest. Jo, ale tak čo keby tam bol nejaký úplne zlý. Chápem. Let's Ja get moc nehrajem tie ranky, physical. to nebaví. Píšte do komentároch. Masters. Ale ako ničom inom. Vyražím na Masters, tak čo chceš. Nepomôže ti to. All my 9 lives. Mark my claws. You'll remember this moment. Let's go. Tuším mám. Mám taký vec. 21. Poďme ďalej. Mám dobrý výstik. Akože mám dobrý výstrik, akože dá sa, ale mal som... Píšte v komentáru, ale nemusíte teda. Už som vám dal do život, že koľko mi Claws are out. Free. Face it. Back to the internet. tak skúste len, ale tak nemusíte, pohode. Som vám dal do súboch. Dobre? Áno, len 8 máme zatiaľ, tak Snažíme sa, aby sme dostávali odbery, len nejde. no. Friends forever. Mínusky. Daj do obíčka. Oh, did I smell tuna? Do not run away. Není špatné, ale chcem ho dať vyššie. Rico je podľa mňa rozbitý brawler. Akože bez debat, že? Prečo? Čo? Prečo som... Come get it. On jak odrážate od seba, to je docela double. Kto s ním vie hrať a má tu gadget, čo? Dobre ľudia, dáme ešte parku. Dáme ju. Nedáme? Ale ja ju mám prepadnutú o jednu trofej. Lebo nechcem akože dlho natáčať to video, lebo ešte sme nikdy takto nenatáčali hru, tak to prvýkrát robíme a nemáme skúsenosti. Kiss my grip. To tá Mandy mi to je strašne sám, lebo hodne On to urobil na schvál, lebo kúkaj teraz. Oh, too bad. Na horky sa keby bola čárka. Nevá. Karamba, Mandy, je úplne na hovno. Dám ti palec dole a budem sa s tebou pustiť. Kamočka problémy. Keď kúkajte Mixáka, tak dajte na toto video like, a keď ne, tak dajte, neviem čo, nedávajte nič, dobre?
tak odber. Dohodneme sa tak, dobre ľudia? Lebo... Mal si odskočiť preč, to si urobil. No. Musím možno. Dobre ľudia, končíme. Čaute.